Zdravím ťa, moje meno je Maroš Šveher a som autorom projektu aj stránky Marketing na steroidoch, kde ťa chcem tebe aj všetkým, ktorí čítajú moju stránku Marketing na steroidoch, vlastne pomôcť v podnikaní. Ak si malý podnikateľ, stredný podnikateľ, tak som tu na to, aby som ti pomohol v tvojom podnikaní čo najviac. Ak si napríklad network marketer, pôsobíš v oblasti sieťového marketingu, tak to je ešte lepšie, pretože tiež spolupracujem s jednou firmou, takže aj v tom ti viem pomôcť. A chcem ti ukázať aj nové spôsoby, ako robiť marketing a to, ako získavať ľahšie zákazníkov, ak si malý alebo stredný podnikateľ. Ak si, dáme tomu, obchodný zástupca, ako ľahšie si získavať ľudí, ľahšie získavať záujemcov napríklad a tak ďalej a tak ďalej. Takže strašne veľa informácií mám, ktoré ti určite pomôžu v tvojom podnikaní, takže ak toto video sleduješ na YouTube, tak sa uistí, že budeš vlastne pokračovať v sledovaní ďalších videí, pretože v každom videu ti dám nejaký konkrétny tip v konkrétnom živote na konkrétnu situáciu na to, aby si bol úspešný. To je všetko do mňa, zdravím ťa z Hamburgu, pretože žijem z Hamburgu a moje meno je Maroš Šveher. Ešte chcem podotknúť, že tieto videá budú krátke, budú dokonca veľmi krátke, niekedy len 3 minúty, pretože ťa nechcem nemyslím si, že by sme mali strácať čas pozeraním videí, takže každé z mojich videí bude veľmi krátke, veľmi konkrétne. Dúfam, že ti pomôžem týmto viac, že to skrátim a zústim do úplne krátkej formy. Ako vidíš, aj toto video je veľmi krátke, pretože už skoro končím a ešte by som ťa chcel upozorniť, že ak si zvedavý na konkrétne, detailné, by som povedal, riešenia z tých situácií, tak určite choď na moju stránku marketingnasteroidoch.info. Tam nájdeš konkrétne prípady, ktoré sú rozobraté, nejaké marketingové. Ďalej sú tam konkrétne tipy na rôzne druhy marketingu a takisto je tam v podstate, sú tam aj iné informácie, každopádne momentálne ešte neviem, čo všetko tam bude, pretože s projektom len začíname. A chcel by som ťa ešte upozorniť, že akékoľvek otázky, ktoré máš na mňa, alebo napríklad konkrétne otázky zo života, ak si obchodný zástupca, ak si podnikateľ, čo sa týka marketingu, tak mi ich zanechaj v komentároch na mojej stránke alebo v komentároch dole pod týmto videom. Maj sa pekne. Držím palce v podnikaní aj v súkromnom živote. Moje meno je Maroš Šveher. Maj sa dobre. Čau, čau.